Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Venujem sa riešeniu šachových úloh na stránke Chess-Tempo. Štart. Zapnem si šipku. Som bielý, mám dve veže. Super má tiež dve veže. A navyše strelca, takže prehrávam o ľahkú figuru. Nemám napadnutú žiadnu figuru. Ja superovi tiež na nič neútočím, ale mám tu dvoch pešiakov, ktorí sa dostali už takmer ku polu premeny. Skontrolujem pozíciu kráľa. Kráľ nemá kde ustúpiť, takže keby som mu mohol dať nejaký šach, ktorý je dobrý, že super mi nemôže tú šachujúcu figuru vziať alebo prekryť ten šach, tak by to bol mat. Také nič tu nie je možné. Lákavé je premeniť tohto pešiaka na dámu. Že by to bolo také jednoduché. No jednoťahový mat tu nie je určite. Takže keby som si postavil tú dámu, super mi môže dať šach vežou z pola e6. Tu má ďalšiu vežu, takže by som musel ustúpiť na jedno z týchto dvoch políčok. Buď na d7 alebo na d8. Keby som ustúpil na d7, tu už mám tú dámu. Tak. Čierny by mohol obetovať vežu za zisk dámy. No ale v tom prípade by som mal prevahu kvality. Táto trojica vyzerá byť celkom hrozivá. Nejaký prípravný ťah pred postavením dámy, že by prípadne, keď si postavím tú dámu, by mi mohol čierny dať nie šach vežou na e6, ale zjať toho pešiaka so strelcom, útočil by mi na dámu. Ale nič lepšie ako postaviť tú dámu tu nevidím. Nejaké obete, veže nič neprinášajú. Staviam dámu. Tak. No a teraz, kde ustúpiť? Na D7 alebo na D8? Ak by som ustúpil na D8, by mohol prísť tento šach a strácam dámu. Tak to by nebolo pre mňa dobré.
Ak ustúpim na D7, tak po šachu vežou z D6 opäť strácam. A tu mám ešte vežu. To môže hrať dôležitú úlohu. Takže stále ale zostáva rovnaká otázka. D8 alebo D7. Keby som šiel na D7 a super mi dal ten šach s vežou z D6, môže ho dať aj spola E7. Tak keby ho dal spola D6, by som mu tú vežu mohol vziať. A budem mať za tú dámu vežu. A budem mať teda o kvalitu viacej. Rovnako by som postupoval, aj keď mi to dal ten šach z pola E7. Zoberiem mu vežu. No a preto je lepšie ustúpiť na D7, aby som mu mohol vziať tú vežu. Keby som ustúpil na D8, tak dá mi šach to vežou z pola D6. No, tú vežu by som mohol aj tak vziať, pretože keby chcel získať dámu, tak mi ju zoberia a ja budem mať čas s tou vežou odísť. Ústup na D7 umožňuje aj šach vežou z pola F7. Ja sa jednoducho nemusím bať vymeniť dámu za vežu. Tak nejaký rozdiel som medzi tými ťahmi kráľ na D8 a kráľ na D7 nenašiel. Okrem toho šachu z pola F7. No ale to by asi nebol dobrý šach. Ani dobrý ťah by som tu vežu jednoducho vzal. Všade dávam IA, IE, takže nenachádzam tu rozdiel, tak vyberám si ten ústup na D7. Jediný rozdiel je, že ustupujem na biele poličko. Čierny má bielopolného strelca. Nevidím rozdiel, rozdiel tam pravdepodobne bude. Idem na D7. A to bola chybné riešenie. Ja som mohol tú dámu obetovať hneď. Povedal som si, že
je dobré, alebo nebude vadiť, keď prídem o dámu za vežu. A že by som to mohol urobiť sám, tak to ma nenapadlo. No a dopadlo to tak, ako som očakával. A nie, dokonca lepšie, mám o vežu viacej. V tých mojich úvahách bolo len o kvalitu viacej. Takže obeť dámy. No. Takže vlastne dáma za vežu a strelca, čo je dobrá výmena. No, mohol som to nájsť, ale nenašiel som. Chyby sa množia. Pozrieme, minus 5,4. Ešte tu máme aj túto chybu, tak ideme aj na ňu. Toto bol ten jednoťahový mat. Táto chyba, psychologická chyba. Všetko šlo podľa mojich plánov, ale som si hovoril, že sa musím držať pri dáme, napriek tomu som šiel na C6. Chyba číslo 2, chyba číslo 3. Toto bolo celkom pekné, ale aj na toto sa dalo prísť. Jednoducho zjať toho pešiaka, postúpiť a využiť väzbu. No a postaviť si. To ešte pokračovalo aj ďalej. Postaviť si dámu. A tá dnešná chyba. Tu si necháme až na budúce. Ideme späť. Takže 0-1. Takže cieľ je aspoň sa vrátiť na zelené čísla. Som čierny. Veža, dáma. Super, má vežu, dámu a jazdca. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Nekryté figúry, alebo nekrytá figura bieleho, táto veža. Nenapadá mi nič, ja jemu tiež nenapadám nič. Táto dvojica, dáma a veža, by mohla zohrať dôležitú úlohu pri matovaní. A keď sa nachádza kráľ v strede, medzi dvomi ťažkými figurami, vtedy je možný mat, neviem, či sa nemá názov, kolajnice. Budú postupovať veža a dáma. Tak začneme vežou, pravdepodobne šach sem. Tak jediný ústup bieleho je sem. No a potom poťahu dáma na C1 by to mal byť mat. Takže šach a trojuholníkový mat. No, áno, je to tak. Mat, môžeme to nazvať železnica a mat trojuholník. Pretože kráľ tvorí ako trojuholník, vrchol trojuholníka. Tvorený dámou, vežou a kráľom. Takže pozrieme si ten mat kolajnice. Ten mat kolajnice znamená spoluprácu dámy a veže. Dáma a veža sú postavené oproti sebe, tak ideme na tú úvodnú pozíciu. Dáma a veža. Postavené oproti sebe a oddelené jedným radom alebo stĺpcom. V našom prípade to bolo oddelené jedným radom. Tu je to vidieť lepšie, tá úvodná pozícia. Takže bude spolupráca
až teraz to začína. Tak nemusí to začínať oproti sebe. Moje figúry, dáma a veža, nie sú na úvod oproti sebe. Ani sa oproti sebe sa som povedal nedostanú, ale dostanú sa oproti sebe až pri tom trojuholníkovom mate. Zmatovaný král sa nachádza v strede, ako keby bol medzi kolanicami. Dáma a veža sa pohybujú po týchto kolaniciach o dve polička. A ten pohyb je striedavý. Pohyb veže so šachom, tú vežu kryje dáma, to sme mali aj my. Veža dáva šach, dáma tú vežu kryje. A takto sa to postupne posúva, ten, môžeme to nazvať vlak tvorený vežou a dámou, sa to posúva po tých kolaniciach. A teraz nasleduje šach dámou a nakoniec mat vežou. My sme mali tie kolanice kratšie. Ale stále sme ešte minus 3,1. Úloha číslo 3. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figúry, dvoch strelcov. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Takže sme vyrovnaní. Nenapadá nám žiadnu figúru. My mu tiež nič nenapadáme. Tu je nekrytá veža, len tá diagonála je zablokovaná. To sa mi ju pravdepodobne nepodarí otvoriť. Len by som mohol otvoriť nejakú cestu ku kráľovi, pretože tento strelec je dobre postavený, kontroluje pole D2 a aj pole F2. A kráľ vlastne môže ísť iba na pole F1. Tak keby som obetoval vežu za toho jazdca, čiže by som obetoval kvalitu, ak by ju super tú obeť prijal, potom ďalší ťah by mohol byť dáma na H4, čo by bol šach, jediná obrana je ústup a tu by bol mat. Myslím, že by to malo byť v poriadku, takže je pravdepodobné, že súper tú obeť nepríjme. Keby mi nejako zaútočil na toho strelca, mám ho ako pokryť možno vežou. No, tam by to ešte mohlo byť zaujímavé, ale je to taký pekný nápad, že musí to byť dobre. Tento strelec je mimo hry. Hrajú mi vlastne tieto tri figúry. Strelec, veža, dáma. Myslím, že to bude tak. A ani to ďalej nepokračovalo. Takže pozrieme si komentáre. Hrozba je dáma na H4 a mat. Máme to tu. Takže G na F4. Dáma na H4. Král na F1 a mat. Tento mat zostal za scénou, ale stále som ešte v mínuse. V minulej partii som tiež začal chybou a hneď druhý problém mi to opravil. Tento raz nestačili na to opravu ani dva problémy. Takže úloha číslo 4. Som čierny, mám vežu a dve ľahké figúry. Super má väžu a dámu. To znamená, za dve ľahké figúry
Ma super, dám, takže je na tom lepšie. A pozrieme sa, čo je na pozícii dôležité. Mám nekrytého jazdca, ktorý aj je napadnutý. Super, nemá krytú ani vežu, ani dámu. A ten král má trocha zvláštne postavenie, čo by som mohol nejako využiť. Nemám krytého ani toho pešiaka. Keby som dostal vežu na štvrtý stĺpec, by to mohlo byť celkom dobre. Po nejakom odskoku jazdca by som získal vežu. Takže keby som šiel to vežou na G4, tak čo môže urobiť súper? Ustúpiť na H3, čím by som mu zase hrozil odskokom tej veže, pretože by mal šach od toho strelca F5, kde by som to vežou odišiel. Bol by tu. Keby som to hral na zisk materiálu, tak by som šiel to vežou sem. On by sa musel jedine vrátiť. No a teraz tento ťah jazdcom na F3. Aj ten by bol zaujímavý. Dôležité bude to správne poradie. Čiže či začať s tou vežou, alebo začať s jazdcom. Keby som začal tým jazdcom, tak dám kráľovi iba jednu možnosť. Zjať mi toho pešiaka na H5. No ako by som potom pokračoval ďalej. Tu by som mal teda jazdca na F3. A keby som mu dal šach so strelcom, tak to by už bol aj mat. Takže samozrejme, že si vyberiem túto možnosť s jazdcom. Takže šach. Naozaj je jediná možnosť iba mi vziať toho pešiaka. Teraz ten šach nedám z tohto pola G4, pretože by ma vzala dáma. Ale z pola G6. Čo som si zase... Bože, keby som zahral strelec na G6, tak má ústupové pole tu. A nemá. Tak prečo? A tu by mal ústupové pole. Som si zakryl vežu. Bol tu jednoťahový mat. Toto je chyba, záverečná chyba z nepozornosti. No, stratu minus 6,2 dohnať, to bude umenie. Som bielý, mám dve veže jazdca. Super, má dve veže jazdca. Nemám napadnutú žiadnu figuru. Tento jazdec je vo väzbe. Keby odišiel, super, príde o dámu. Dáma kryje aj vežu, aj jazdca. To spoločne aj s vežou.
A ja mám napadnutú vlastne dámu. Tak čo zahrať? Bude to ťah s dámou, keďže ju mám napadnutú. Keby som vzal to, tú väžu. Ak by ma super vzal jazdcom, tak prichádza o dámu. Takže zoberie ma dámou. No a nič z toho nemám. Takže ten ťah dáma na E8 nevyzerá dobre. Hrozí mu šachom na F7, jazdec na F7. Keďže je šach, mohol by mi ho zobrať toho jazdca vežou. Takže ani to by mi nič neprinieslo. Tak čo zahrať? Bude to nejako využitie tej väzby, pravdepodobne aj toho jazdca. Tichým ťahom nepočítam. Keby som vzal toho jazdca s vežou, tak beriem jazdca s vežou. Veža na D6. O tom som tuším už aj uvažoval. Veža na D6. Tak čo môže zahrať on? Keby mi zobral dámu, ja mu berem tiež dámu. A vďaka slabému postaveniu kráľa nemôže mi vziať toho jasca, pretože by dostal mat. Toto vyzerá byť zaujímavé. Takže beriem mu jazdca, lenže on ma môže zobrať vežou. Ja mu zoberiem tú vežu. Tak budem mať momentálne za dámu väžu a jazdca. Takže tu budem mať väžu, tu kráľa. A budem mať dve väže jazdca, super, budem mať dve väže dámu, tak ešte, no, väžu dámu. Tak už na to budem v podstate o niečo lepšie. A nie, 9 plus 5 je 14 a bude mať len 13. Takže ešte raz to prepočítať. Takže beriem jazdca dámov. On ma nemôže zobrať dámov. No, môže. Neviem, či nehovorím úplné nezmysly. Asi budem musieť všetko od začiatku.
Pravdepodobne to bude ťah s dámou. Alebo s ežou. Keby som to chcel urobiť tak, že čierny mi útočí na dámu a ja mu chcem útočiť na dámu, tak zahrám veža na d6. Získal som jazdca. Ak mi čierny zoberie dámu, ja mu zoberiem dámu a mám o ľahkú figuru viac, pretože čierny mi to jasne nemôže vziať, pretože by dostal mat. Ak mi tú väžu zoberie čierny väžou, ja môžem dať šach jazdcu. Bude to aj vidlička na tú väžu, tak ak nechce o tú väžu čierny prísť, toto by mohlo byť zaujímavé. Aj motív je taký pekný, sa často tak robí, že keď vám super útočí na nejakú silnú figuru, v tomto prípade na dámu, tak namiesto toho, aby ste to dámou odišli, zaútočíte aj vy na superovú dámu. Takže hlavný kandidát je momentálne ťah veža na d6. Prvá možnosť, berie mi dámu, ja mu beriem dámu, vyhrávam o jazdca, som spokojný. Druhá možnosť, zoberie mi vežu dámov. To by nebolo dobré. Ja beriem vežu. A budem mať zas materiálnu prevahu. Takže zostáva iba ťah zjať to jazdcom a vtedy dám tú vidličku. Takže idem na to, veža na d6. Takže teraz ide tá vidlička. Chyba číslo 3. Katastrofa. Minus 10. Dáma na d6. Najskôr som mal zahrať tento ťah. Dáma na d6. Jazdec na f7. Mohol som využiť to, že sa už pozícia trocha zjednodušila a mohol som si to ešte premyslieť. Tak čo, k čomu by viedol ten môj ťah? Jazdec na f7. No keby čierny jednoducho ustúpil, mám stále napadnutú dámu. By som mu mohol vziať väžu, on mi zoberie jazdca. No a boli by sme vyrovnaní. Školácké chyby, ale ozrkadluje to moju šachovú úroveň, nemám sa na čo vyhovárať.